Kvety relaxujú. Myslím si, že prinášajú toľko dobrá, šťastia a sú krásne pre všetkých. Bez ohľadu na to, či je niekto dobrý alebo nie, tak to vidím ja. Mágia kvetov a tento svet kvetov. Bola to moja matka, ktorá ma prepravila a ešte skôr asi viac babka. Magickým spôsobom mi rozprávala o kvetoch a o každom kvete vedela veľa. Aranžovanie kytice prebieha prirodzene. Nečudujem sa. Mám niečo na práci, kyticu takú a takú. Pozerám na kvety a všetko sa ako si zručne skladá a snažím sa k tomu pristupovať tak, že sa tým bavím. Prišla som na Sicíliu na kvetinárske školenie. Išla som spolu s podporou kvetinárov, s Andrejom Dombrovským, Monikou Dombrovskou a ľuďmi, ktorí už mali kvetomaty. Takže som mala príležitosť opýtať sa, ako to tak povediac funguje. No a vlastne som sa rozhodla len ešte, či to je Eldruth alebo iná firma. Keď som uvidela kvetomat od firmy Eldruth, zamilovala som sa do neho. Bolo to nádherné zariadenie. Katalógy a fotografie, ktoré sú na stránkach, neodrážajú to, aké to je v skutočnosti. Je to tak, veľmi dobre propaguje kvetinárstvo, pretože často zákazníci, ktorí si pozerajú tieto kytice, ani ich nekupujú, pozerajú, kto to robí a prichádzajú k nám. Lebo videli, tie kytice v kvetomate, máme jedno zadanie na svadbu, len preto, že pani videla v kvetomate, aké kompozície robíme. Myslím, že to bola dobrá rozhodnutie. Ja si myslím, že floristika pôjde týmto smerom.